ste sem, vy ste tam traja, počujete, hráme o vážne veci. Víťazka tohto súboja dostáva dva lístky na zápas. Hráme do tri, čiže keď spadne, komu spadne? Venco, poď prosím ťa sem. Ibo, sem, to je taká sieť, že sa cez ňu pozrieť. Zoznámte sa, to je Maťo. OK, ja musím ísť ďalej. Dobre, strídime si o loptu, strídite si, dávaj, striham za nich. OK, máte podanie, Miki, podávaš. Môžeš podávať aj dvoma rukami, prstami, spoza čiary. Hráme do tri. O dva lístky, musíš hrať, blokuj. Dobre, Miki, len podaj jednučko, dobre? Ideme, no, to je ono. Raz, aha, takto, poď. Martin Nemec, nepokaz, obrovský out, 1-0. Miki, dovol mu, že mu ti prehral lístky. Podávate, 1-0. Rebeka, podáš spoza čiary. Spoza čiary. Že ohrebali si. Tak poď, 1-0 vyhrávaš, dobrá. Raz, dva, Nemec. Tak to budú hrať aj z Rusmi. 1-1. Podáva, Maťo podáva, ne Maťo podáva. Z výskoku, Maťo. Z výskoku, pekne, otvárame zápas. Dobre, Miki, tak ty si parádna hračka. Dva, pozri na tú Rebeku, za všetko hneď prehodí. Keď kombinuj, hej, 2-1, dobre, na to sa dobre pozera. Ideme ďalšie podanie, toto by mohlo.